Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho receptu. Dnes budeme piecť koláč lenivé ženy. No, nebudeme potrebovať ani váhu, ani mixere, takže obyčajný pohár. 250 ml a budeme potrebovať 2 poháre múky. Prvý celozrný som ukázala a toto je biopšeničná hladká. Čiže prvý pohár stredná, áno, aj to aj na pohľad vidno. Tak, ďalší pohár mák, sojové mlieko, ďalší pohár je hnedý cukor a olej. Tak, použila som tento. Tak, toto je trstinový cukor, práškový, citróny a 3 vajíčka a kypriací prášok bezfosfátový. Tak, môžeme začať. Prvé, čo urobíme, zapneme rúru na 200 stupňov a kým sa ona zohrie, tak my všetko ostatné robíme. No na poslednú chvíľu som zistila, že nemám doma papier na pečenie, tak som urobila kedysi dávno a potrela som olejom plech a vysypala som múku. Ja vždy umývam, takže som sa rozhodla, že misky.
robím na kameru, preto tak nešikovne. Takže tak, teraz trošku pobucháme, aby vzduch vyšiel. No a dávame piec 200 stupňov približne 25 minút. Tak, a kým sa nám to pečie, urobíme polevu. Takže citróny vyšmikáme, prelejeme do misky citrónovú šťavu a pridáme práškový cukor. Pridávala som oveľa viac, akože aj citrónovú šťavu som pridala, no aj cukor. Tak, vidíte, no teraz už je to dobré. Tak, asi také konzistencii má to byť. Tak, tu ešte som chcela vám povedať, že posledných 5 minút, vidíte 7 so stavami, tak posledných 5 minút dávam ešte len zo spodu. Takže pre istotu. No, pozerajme sa. Takže vyzerá veľmi dobre. Tak, a kraje, všetko prepečené, môžeme to skontrolovať drevenou špadlo alebo nožom, ja skúšam tiež. Tak, no a môžeme kraja takto orezať. No a som zvedavá, či to pôjde von. No. Takže uvidíme, lebo drží sa to tam pevne. Takže som tušila, že to až tak ľahko to nepôjde vonku. Tak, aby nám to išlo ľahšie vonku, treba zobrať utierku, namočiť do studenej vody a takto položiť zhora, aby sa nám vytvoril taký kondenzát. To som urobila 3-krát, takže plech už je studený. No, pozerajme sa. Takže trošku sa nám veľmi chutné to. Práve to veľmi také čerstvé, osviežujúce s tým citrónikom. Tak, no a pozrieme sa, aké to je. Veľmi také vzdušné, ľahké, ľahučké. Áno, no a teraz ešte rozlomím. Tak. Takže koláčik je perfektný. Odporúčam. No a teraz vám ukážem, keď máte doma papier na pečenie, ako to je oveľa jednoduchšie. Takže jednoducho takto zoberiete, to horúce ešte. No a prenesieme. Dáme na tú dosku, otočíme a pozrite, ako krásne to ide. Takže s papierom na pečenie. Tak budeme robiť už. No, že pekné. Tak, na budúce. Na budúce som pripravila pre vás, alebo pripravujem video o pánviciach. Ako správne vybrať pánvicu. Prečo na pánvicách takéto uprostred, áno, taký tmavý. Túto pánvicu som dala reklamovať a mi uznali reklamáciu, takže porozprávame o materiáloch, sú liatinové, hliníkové, oceľové, ako to vybrať. No a potom mám ešte recept
Takže recept natierka z bielej fazule. No a ešte som robila experiment. Takže budem variť so soľou hneď na začiatku. Aj už som namačala so soľou. Takže 2 hrnca, v jednom je soľ, v druhom nie je. Tak, hej, pozrieme sa, ako to vyzerá. To už 24 hodín bolo. Áno, celú noc a ešte celý deň. Áno, a dala som potom variť na rovnaký stupeň, rovnaké množstvo, všetko rovnaké, len v jednom hrnce bola soľ a v druhom nie. Takže som bola zvedavá, ktorá rýchlejšia fazuľa sa uvarí a ktorá bude chutnejšia. Tak, dala som na prvých 40 minút. Áno, budeme kontrolovať, skontrolujem. No, ktorá je lepšia. Takže, čo si myslíte? Ktorá rýchlejšie sa uvarila? So soľou na začiatku alebo bez soli? Tak, takže odpovedajte v komentároch, budem veľmi rada. Tak, toto je so soľou. Áno, tak to vyzerá. A toto je bez. No. Tak, tiež dobre vyzerá. Tak, no a nezabudnite sa prihlásiť na odber našho kanálu. No ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalších videách. Dovidenia.